Troma piatkovými stretnutiami odštartovalo 13. kolo Nike Handball Extraligy. Novozámčania posmelení víťazstvom na DŠKP v poslednom kole hostili Modru a bol to súboj ako rameň. Týmy vychádzajúce z kvalitnej obrany a podobným štýlom útoku predviedli od samého začiatku skvelé hádzanárske predstavenie, keď skore otvoril Batkerty až po takmer 2 minútach hry. Kažík vyrovnal o minútu neskôr, keďže do priebehu výrazne prehovárali aj brankári na oboch stranách. V 10. minúte si Zámčania vypracovali dvojgólový náskok, ktorý hostia niekoľkokrát stiahli na kontakt, ale vyrovnať sa im podarilo v 17. minúte, keď parádnou 5-gólovou šnúrou nielen zmazali manko, ale dostali sa do vedenia. V nesmierne vyrovnanom a dramatickom zápase domáci naklonili misky váh 4,5 minúty pred prestávkou, keď po trojgólovej sérii opäť viedli. Modrania však rovnaký kúsok zopakovali a do šatny odchádzali s vedením 18-16. Obraz hry sa nezmenil ani po zmene strán. Po góle brankára Ochabu viedli Bernerovci už v 35. minúte 22-19. V 43. ale už vyhrávali Kolesárovci 26-24, keď potiahli úspešnú šnúru 4 presných zásahov a v záverečnej 15-minútovke prebrali dirigentskú taktovku. Po strelách Lukačína s Kučerom vyhrávali už 30-26, no o minútu neskôr najlepší kanonier celého duelu 9-gólový Tadeáš Kažík priblížil Modru opäť na 2 góly. V závere prehovárali do priebehu množiace sa vylúčenia a víťaz stále nebol jasný. Hostia sa držali nadostrel a ich nádej na bodový zisk bola stále reálna. Zámčania zápas definitívne zlomili v samom závere. Nestarnúci brankár Meluš upravil parádnym gólom na 35-30 a na konečných 35-31 už len kozmeticky upravil skvelý Čur, ktorý sa zastavil gólovo na čísle 8. Najlepšími strelcami domáceho tímu boli 8-gólový Gabriel Vatkerty, ktorý premenil všetkých 5 sedmičiek. Po 5 presných zásahov pridali Mikuláš Kučera a Tomáš Bévaj. Nové Zámky tak oplatili Modranom vyradenie z bojov o slovenský pohár. Vybojovali druhé víťazstvo v rade a v tabulke sa po piatku bodovo dotiahli na tretie bojnice, na ktoré však po nedeli opäť strácajú 2 body, keďže bojničania zvládli rolu favorita na palubovke Martina. V ďalšom piatkovom súboji hostil Prešov Topoľčany a hostia opäť ukázali, že v prvom polčase dokážu strpčovať život nejednému favoritovi. Úvod bol ich zásluhou nesmierne vyrovnaný a majster po väčšine doťahoval náskok súpera. Skore otočil premiérovo v prospech Tatrana v 9. minúte zo sedmičky Ivanovič a od tohto momentu domáci prebrali kontrolu nad dianím. V 14. minúte rovnaký hráč zvyšoval rovnako zo sedmičky na 11-7 a o 6 minút neskôr bol náskok majstra už 5-gólový. Ale ani v tejto situácii Topoľčanci zbrane neskladali a trojgólovou šnúrou znížili 5 minút pred prestávkou na 2 góly. Tatran ale dokázal odpovedať presnými zásahmi Fecha a Mitala a do šatny odchádzali zelenobieli s náskokom 21-16. V druhom dejstve síce dostali v zostave Prešova priestor mladíci, Tatran zmenil aj obranu na 1-5 a po zmene strán odskočili na 25-17. V 42. minúte po presnej strele Lukáša Urbana zvýšil majster náskok na dvojciferný. Následne to bol typický druhý polčas Tatrana a na druhej strane aj Topoľčian, ktoré dokážu poriadne potrápiť nejedného favorita, ale v druhej polovici ťahajú za kratší koniec. Samozrejme, favoritom tohto súboja bol Prešov, ktorý svoju rolu naplňal ukážkovo. 2 minúty pred koncom sietil mladší so synom legendárneho Alexandra Radčenka Daniel okruhlú 40-ku, no posledné 2 strely zavesili do prešovskej siete Topoľčanci, ktorí tak upravili na konečných 40-28. Najlepšími kanoniermi duelu boli 7-gólový Lukáš Urban. Po 6 pridali Tomáš Fech a Nikola Ivanovič. O najviac topoľčianskych gólov sa postarali 6-gólový George Čolovič, 5 pridal Jakub Tóth a po 4 Milan Vanek a Daniel Polák. Prešov sa tak bodovo dotiahol na vedúcu Považskú Bystricu, ktorá mala v 13. kole Nike Handball Extraligy voľno, ale víťazne vstúpila do 3. kola Európskeho pohára EHF, keď si zverenci Vaška Straku na domácej palubovke pred 1100 divákmi poradili s chorvátskou Goricou 29-24 a vytvorili si pred odvetou sľubnú východiskovú pozíciu. Po
poslednom piatkovom zápase na seba narazili tabuľkoví susedia. Do hlavného mesta to záhoráci nemali ďaleko, ale kým sa spametali, prehrávali v 9. minúte po šnúre 5 domácich presných zásahov 1-5. Dvoma gólmi sa však rýchlo vrátili späť, no keď v 13. minúte nepremenil sedmičku Žunič, nasledovala ďalšia domáca trojgólová séria a v 16. minúte vyhrávali zverenci Martina Spuchlaka 8-3. A hoci sa hostia snažili, aj tlačili, domáci ich snahu korigovali skvelou obranou a spoľahlivým Michalom Kollerom v bráne. 5 minút pred koncom polčasu navýšil skúsený Mikéci na 14-9, no v zápäti ŠKP prišiel o vylúčeného Demka, čo záhoráci okamžite potrestali dvomi gólmi v rade a znížili na 11-14. V závere prvej časti sa museli domáci popasovať s ďalšími dvoma vylúčeniami, čo hostia využili a do šatní odchádzali Bratislavčania s tesným vedením 16-14. Po prestávke záhoráci strelili kontaktný gól, no hoci sa snažili o zvrat, prílišná snaha mala opačný efekt. Zrádzali ich prihrávky aj koncovka a v 39. minúte po štvorgólovej bratislavskej šnúre prehrávali 15-20. Ani v tejto situácii to Čiričovi zverenci nevzdávali. Po sérii troch presných striel sa dotiahli v 44. minúte na 21-19, ale v rozlete ich pribrzdilo vylúčenie Gricha. 10 minút pred koncom po dvoch strelách Mikéciho vyhrávali domáci už 26-20. 3 minúty pred klaxónom ešte prišli o Kristiana Halu, ktorý inkasoval priamu červenú kartu, ale to už nič nemenilo na fakte, že ŠKP doviedol zápas do víťazného konca a po triumfe 29-24 si tak napravil chuť po minulotýždňovom zaváhaní s Novozámčanmi. Najlepšími strelcami duelu boli v domácom drese 8-gólový Marek Mikéci, 7 pridal Tomáš Kysel. Záhorákov potiahol autor 8 gólov Milan Diamantovič, 5 pridal Roman Valachovič. V tabuľke si Bratislavčania upevnili 7. priečku a na 6. Košice strácajú jediný bod. 8. zostávajú aj po 13. kole záhoráci, ale na ŠKP strácajú už 4 body. Šachovú partiu priniesol jediný sobotnejší duel v Hlohovci, kam pricestovali Košičania v 11-člennej zostave, z toho dvaja brankári. Vyčkávacia taktika na oboch stranách mala za úlohu šetriť sily na strane hostí a istotu, na ktorú stavili domáci, ktorí sú v aktuálnej sezóne na domácej palubovke takmer 100% nebyť prehry s Prešovom. Aj preto boli začiatky postupných útokov na oboch stranách opatrné. Po vyrovnanej úvodnej 10-minútovke začala Sparta mierne nakláňať misky váh na svoju stranu, ale Košice neustále doťahovali. V 21. minúte paradoxne po druhom vylúčení Baláža hostia trojgólovou šnúrou dotiahli na 14-13, no následné dva presné zásahy Pechyho s Melnikom poslali domácich do vedenia 16-13, na čo ešte odpovedal Chudík, ale posledné dve strely prvého polčasu vyslali do košickej siete Hlohovčania, ktorí odchádzali do šatní s vedením 18-14. Hneď v úvode druhého dejstva inkasoval dvojku hosťujúci pivot Capík a ešte väčšie vrásky na čele trénera Liptáka prinieslo tretie vylúčenie druhého pivota Magušku, ktorý nastrelil brankára Ľubu do tváre po predchádzajúcom súboji. Presilovku využil Souček na navýšenie náskoku na 19-14, následne ale dvojku dostal aj Capík. Množiace sa tresty priniesli nervozitu, ani nie minútu po Capíkovi boli po vzájomnom súboji potrestaní Guzi s domácim Rakusom a Baláš s Ľochom znížili na 16-19. Po trojgólovej šnúre ale domáci opäť navýšili svoj náskok v 37. minúte na 22-16. Znova kontrovali Guzi s Ľochom. V 42. minúte sa musel pobrať za Maguškom aj druhý košický pivot Michal Capík, ktorý inkasoval za tretie vylúčenie červenú kartu. V 46. minúte navýšil náskok Sparty na 28-21 zo sedmičky Pauk. Nasledovalo vylúčenie Melicha a Pauková zahodená sedmička. 9 minút pred koncom zatrúbil do útoku fantastický Erik Ľoch. Tretí pivot v týme Martina Liptáka, ktorý zahrá spoľahlivo aj na pravom krídle, výborne bráni a zjaví sa vždy tam, kde je to potrebné, sietil 3 góly v rade. V 53. minúte znížil na 31-27. Domácim začalo prihárať. 5 minút pred koncom dostal dvojku aj Ľoch, ale famózny Baláš priblížil hostí na 2 góly. Aj s touto situáciou sa Sparta vysporiadala, keď dokázala gólovo odpovedať na každý presný zásah Košičanov. V závere ešte dostal dvojku Pauk a na konečných 36-34 upravil hosťujúci Jasaj. V dueli, v ktorom sa 32 minút hralo v oslabení, keď rozhodcovia udelili až 16 dvojminútových trestov, vyhral Hlohovec a v tabulke na 5. mieste vystriedal práve Košice, ktoré sú po 13. kole 6.
Majú ale pred ŠKP Náskok jedného bodu. Najlepšími strelcami duelu boli 11-gólový Maroš Baláš s 10-gólovým Erikom Ľochom na jednej a 6-gólový Lukáš Pechy na druhej strane. Posledný zápas 13. kola sa hral v nedeľu v Martine, kam cestovali v roli favorita tretie Bojnice. Domáci sa do favorita pustili bez rešpektu a tak bol priebeh úvodnej 12-minútovky vyrovnaný. V domácej bráne sa zaskvel opäť talentovaný Karel Čepica. V ničom ale nezaostával Martin Kamien medzi tromi žrďami hostí. V ďalšom priebehu sa však naplno prejavili skúsenosti hostujúceho tímu, ktorý viedol po štvorgólovej sérii v 20. minúte 13-7 a po kontre Uhriňáka pridali Mažárovci ďalšie tri kúsky v rade, čo navýšilo náskok Bojníc na 16-8. Po troch minútach, počas ktorých dominovali brankári, znížil skúsený Bíro na 9-16, no keď sa už zdalo, že sa nováčik dostane do tempa, neudržal na úzde nervy domáci pivot Heidarsson, ktorý potom, ako dostal dvojku, neuniesol frust a nahlas protestoval na striedačke, čo mu vynieslo 2+2 minúty a červenú kartu. Pre Martin to znamenalo 4-minútovú hru v početnom oslabení, ale domáci ju zvládli a do šatní odchádzali s mankom 13-19. Druhé dejstvo odštartovali hostia sériou troch gólov a po presnom zásahu Bogára v 37. minúte bol náskok Bojničanov dvojciferný. Napriek tomu nováčik v snahe nepoľavoval a predviedol niekoľko opľahodiacich akcií. V domácej bráne doslova čaroval Cerovský, ale Bojnice dotiahli duel do zdarného konca, potvrdili skvelú formu aj úlohu favorita a triumfovali vysoko 34-21. Strelecky tradične exceloval krídelník Juraj Briatka, ktorý 10 zo svojich do vedna 11 gólov nastrieľal v prvom polčase. 5 pridal Šimon Michnevič a po 4 si pripísali Michal Blaho s Tomášom Bogárom. Domácich potiahlo 5-gólové trio Kristián Uhriňák, Boris Sajc a Ladislav Bíro. V tabulke Bojnice obhájili tretiu priečku a odskočili štvrtým Novozámčanom na 2 body. Martin na 11. priečke uzatvára poradie, ale má na konte rovnaký počet bodov ako 10. modra.